Mala raz jedna chudobná mať troch synov a jedno utešené dievča, ktoré sa jej práve narodilo. Chlapci, ako obyčajne chlapci, boli samopašní a všeteční. Ale to by bolo ešte ušlo, keby len neboli bývali neposlušní, maškrtní a bezcitní. Už si pri hniezde? Už? Koľko ich je? Tri? Také holigance a syčia ako hady. Pozhadzuj ich. Zabijú sa. A čo? Najprv sa s nimi pohráme. Znez ich. Dobre. Povkladám si ich za košeľu. Daj pozor. Starý havran sa vracia. Vráť mi, deti. Vráť. Vráť. Počujete ho? Vráť, vráť! Vieš čo, Havran? Príď si po ne k nám na dvor! Zahynú, zahynú! Odlom konára, zažeň ho! Nech toľko neškrieka! Odleď, Havran, lebo ťa zabijem! Krutý, krutý, krutý! Takéto nezbedy chlapci každý deň stvárali. A tak sa nešťastná mať dúfala, že aspoň v cerke nájde potešenie. Práve ju bola povila do bieleho vankúšika, že ju so starkou ponesú na krst, aby mala meno, keď jej synovia s krikom domov pribehli. Lala, mamo! Starka, havrančatá! Vybrali sme havrančatá! A ich starý tak škriekal! Máte vy srdce! Ukrutníci. Zlých synov si vychovala moja. Nedávno som ich pristihla, ako trápia zajačika Beláčika. Skoro ho na smrť umorili. Večušal. A my sme si mysleli, že sa mu to páči. Zajačik nevie hovoriť. Len trpí, kým mu srdiečko nepukne. Som na nich prislabá. Však počkajte, keď sa vám otec zo žatvy vráti. Aj starka. Veď nám už treba s malou ísť. A vy, chlapci, nezabudnite priložiť na oheň. Nech sa polievka dovarí, kým sa vrátime. Ale neoprobujte z nej meso vyvláčiť. Čo by som potom kmotrovcom ponúkla? Však tomu mesu je jedno, kto ho zje. Počujete ho, starka? Ak sa toho mesa čo len dotknete, ešte nikdy to mať deťom neurobila, čo ja vám urobím. A my sa nebojíme, A čo tam po nej? Berme praky a poďme na dvor triafa do Havrančian. Poďme, áno, ideme, poďme. Chlapci. Suseda mi žalovala, že ste jej krčach rozbili. No ale my... My nie. Ani sme sa z kuchyne nepohli. No áno, na oheň sme prikladali, aby sa mesko do meka uvarilo. A veru sa aj? No. Tak ste ho predsa len z hrnca povyvlačovali. A ja som vás tak prosila. Ale my sme nič nepočuli. Pravda, bratia? Tak je, tak je. Ani to, ako som sa vám zahrozila. Nie? Asi preto, že havrančatá škriekali. Ešte sa mi aj do očí smejete. Nepodarené deti. Bodaj by ste sa zhavranili. Nech ma už nikdy netrápite. Yeah.
Lieťte a lietajte po svete, kým vás vaša najbližšia rodina nevyslobodí. Stvorené šťastné, čo si to vykoná? Veď si ty svojich vlastných synov na čiernych havranov zakriala. Nie. Nie. Čo som to len urobila? Čo som to len urobila? Nešťastná matka v náramnom hneve ani nezbadala, že vo chvíli, keď tú kliatbu vyriekla, preletel popred okná havran so zlatou korunkou na hlave a jej zhavranelí synovia sa pustili za ním. Keď ju hnev prešiel, zachvátil ju nesmierny žiaľ. Plakala, dobre si oči nevyplakala a odvtedy každý deň. Prešli roky a o synoch nebolo ani chýru, ani slichu. Medzi tým dievčatko vyrástlo na krásnu, utešenú dievčinu. Biela ako húska, červená ako ružička a na hlave zlatý pramienok vlasov. V kráse i v pracovitosti jej páru nebolo. Ale z očí jej smútok neschádzal, lebo nejakých súrodencov nemala. Mamička moja, keď som dnes ráno zo starej truhlice háby vyberala, aby sa na slniečku prevetrali, našla som v nej 3 chlapčenské košielky. A veď som ti prikázala, dcerka moja, aby si mi do tej starej truhlice nenazerala. Tak je to predsa len pravda. Čo má byť pravda, dcerenka? Že som mala bratov a vy ste mi ich zatajili. Kto ti to povedal? Ľudia mi za všetko si nadhodia. A teraz toto tu ma utvrdilo, že azda majú pravdu. Aj starke nedávno vyklzlo, že sa tvárou na bratov ponášam. Ale srdcom vraj nie. Povedzte, že mi mamka moja čistú pravdu. Kde sa podeli? Kde sú? Nož. Čo ti už budem tajiť? Naozaj si mala 3 bratov. Ale šli svetom. Vraj ste ich v hneve zakliali. Nespomínaj. Rady som si s nimi nevedela. Už som ich na havranov zakliala, aby dovtedy svetom lietali, kým ich najbližšia rodina nevyslobodí. Však najbližšia rodina som im ja. Mne ich prichodí vyslobodiť. Ešte to, aby som i teba stratila. Kto ho vie, kde ti lietajú? Mamička moja sladká, nech už kdekoľvek sú. Ja ich nájdem a vyslobodím. Nemôžem ich v nešťastí nechať. I nedala sa odhovoriť a naostatok i matka horko ťažko privolila a vypravila ju na cestu. Šla ona horami, dolami, pustými roľami, až na veľa prišla k mesiačikovej chalúbke. Vojde dnu a pri ohnisku nájde mesiačikovú mať, ako synovi večeru chystá. Pamodaj šťastia, pani matka. Pamodaj tebe, dievčička. A kde sa tu berieš? Ve tu ani vtáčika, letáčika nekyrovať, nie že by človiečika. Prišla som sa vás opýtať, či by ste mi niečo nevedeli povedať o 3 havranoch, mojich zakliatých bratoch. Nie, o tých ti ja, dievka moja, povedať neviem. Ale čo nevidieť, môj syn príde domov, tak sa ho opýtam. Nepovedám, že už ide, ale ty sa voľavde zachýl, lebo zle by sa ti mohlo povodiť, ak je dáky namrzený. Aha, sem sa skry, pod koryto. Dobré ráno, mamička. Aj tebe, syniček. Iste si unavený, hneď ti dám najesť. Aj postielku máš už odpravenú. Mama, ale tu človečinu cítim. Kdeže by sa ti tu ľudský tvor vzal? Na môj veru cítim.
Ukážte mi ho, veď ho nezjem. Aj by takej krásy škoda bolo. Dievčička, nože sa ukáž. Dobré ráno, mesiačik. Dobré ráno, utešené dievča. Čože ťa sem až na kraj sveta priviedlo? Hľadám troch havranov. Troch mojich zakliatých bratov. Svet máš stále pod sebou. Na vysoké hory svietiš. Do dolín pozeráš. Povedz, nevidel si ich? Nepoteším ťa, dievčina. Ja svet len postriebrujem, ale tmu nepresvietím. To skôr slnko ti povie, čo sa na jasný svet díva. Pôjdem za ním. Len mi povedz, kde nájdem jeho chalúbku. Chod len hore dolinou popri potoku a pri jeho prameni, čo vyviera spod vysokej hory, uvidíš jeho chalúbku. Tak sa maj dobre, mesiačik. I vy, pani matka. Šťastnú cestu a neboj sa, keď ťa nôdzka zastihne, ja ti na chodníček posvietím. Ide ona dlho tou dolinou, až prišla k slniečkovej chalúbke. Vo chvíli, keď si deň s nôdzkou ruky podávali, prišlo domov ukonané slniečko. A tak ako mesiačik, i slniečko sa k nej milo správalo, ale o zakliatých bratoch ani ono nechyrovalo. Za vetríkom, ktorý všetky kúty sveta prefúka, ho poslalo. A tak, len čo si v slniečkovej chalúbke trocha odpočinula, pustila sa hore strmým svahom na končiar hory, na ktorom ako lastovičie hniezdo bola prilepená vetríková chalúbka. Nazrie okienkom a vidí, ako vetríková mať ukladá syna do postielky. Ukonal si sa, synček. Nuž ti ešte trocha v hodvábnej hrive poískam, aby si rýchlo zaspal. To ma to zdriemot preberá. To sa ti hádam len prisnilo, synček. Počujete? Chodte a povedzte mu, nech sa prace, lebo ho dolu ako omrvinku sfúknem. Pamodaj šťastia, pani matka. Dobre som prišla do vetríkovej chalúbky. Dobre i nemárs. Môj syn bol práve zadriemal a ty si mu sen predrala. Radšej sa vráť, nebo zle obídeš. Nech sa už čokoľvek bude diať. Prv neodídem, kým sa nedozviem o svojich nešťastných bratoch. Ako vidím, odohnať sa nedáš. Zľutuj sa, vetrík. Nevedel som, že také krásne stvorenie klope na moju chalúbku. Čo ťa do môjho večerného kráľovstva priviedlo? Prišla som sa ťa opýtať, či si niekde nechyroval o troch havranoch, mojich zakliatých bratoch. O troch havranoch? Ba videl som ich. Bývajú na sklenom zámku v sídle kráľa havranov. Ráno odlietajú a večer sa vracajú a na pekných mládencov sa premieňajú. A teraz mi daj pokoj. Musím si odpočinúť, aby som vládal biele baránky do košiara pozháňať. Lebo kým spím, vždy sa mi po šírom nebi rozbehajú. Ďakujem ti, vetríček, za dobrý chýr. A ja pôjdem, pani matka. Kdeže pôjdeš, moja milá? Veď sotva stojíš na nohách. Sklený zámok. Sídlo kráľa havranov a žen za tými tromi horami a tromi dolinami. Ráno ti upečiem kuriatko na cestu. Ale kostičky neodhádzuj. Lebo keď prídeš pod ten sklený zámok, urobíš si z nich rebrík, aby si sa mohla dostať dnu. Yeah.
krásny zámok. Ale cesty ani schodov k nemu niet. A na čo aj, keď tu nechodia, ale lietajú. A bralo, na ktorom stojí, hladké ako číre sklo. Hádam, oprobujem z tých košťalikov rebrík poskladať. Kostička ku kostičke a už je schodík. Kostička ku kostičke a už je druhý. Kostička ku kostičke a hneď som pri bráne. Kam kráčaš, krásna? Kam kráčaš? Ty si nebodaj Havran kráľ? Kráľ. A ty si sestra troch zakliatých bratov. Ako si ma poznal, Havran kráľ? Vetrík rozprával. Kde sú moji bratia? Horami brázdia, Havranie hniezda strážia. Prišla som ich z kliatby vyslobodiť. Veľké previnenie, veľký trest a ty si prislabá vykúpiť ich hriech. Všetko podstúpim, len nech ich kliatby zbavím. Veľké trápenie ťa čaká. Nedbám, len povedz, čo mám robiť. Brána sa ti otvára. Vojdi a počkaj bratov, kým sa vrátia. Vyšla dievčina na najvyššiu vežu skleného zámku a na všetky strany sa obzerá, či sa jej bratia nevracajú. Len sa tu zrazu obloha zatiahne, ako by sa slnce za čierny mrak skrylo a toho krídla troch čiernych havranov zastreli, čo z nezrady od čiernych hôr prileteli a jeden po druhom sa do veže spúšťali. Len čo sa jej dotkli, hneď sa na pekných mládencov premenili. Ukonaný som, bratia. A celý doráňaný. Hej, keby nám niekto večeru nachystal. A rany povymývam. Veď vám všetko urobím, čo len bude treba. Kto si? Ako si sa sem dostala? Po čo si prišla? Som vaša sestra a prišla som vás vyslobodiť. Ty, že si naša sestra? Keď sme odlietali, našu sestru práve z krstu priniesli a ty si krásna dievčina. Prečo by nemohla byť? Od toho nešťastného dňa už veľa času uplynulo. Ak si naša sestra, musíš mať zlatý pramienok vlasov. A či nemám? Má! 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 Má. Vítaj, sestrička. Ako sa má naša mať? Div si oči za vami nevyplakala. A žialiť neprestane, kým sa domov nenavrátite. Veľmi sme jej ubližovali. A zaslúžili sme si, čo nás postihlo. Lenže sotva sa nás niekedy dočká. Sľúbila som jej, že čokoľvek podstúpim pre vašu záchranu. Nie sme hodní, aby si za nás takú pokutu vzala. Keď som sa dostala až k vám a toľko vystála, prekonám i ostatné. Tak teda počúvaj. Kto nás chce vyslobodiť, nesmie za 7 rokov, 7 mesiacov, 7 týždňov a 7 dní slovka prehovoriť, hoci by ho štvrtili. Ak len slovko prerečieš, všetko bolo darmo. A my zostaneme na večné časy zakliaty. Je to ťažké. Ale ja sa na to predsa len podoberiem. Zavete ma niekde do samoty, aby ma nikto nenašiel. Ako vidno, tvoj úmysel je pevný, sestrička. A my, čo je v našej moci, budeme ti pomáhať. Dáme ti 3 pierka zo svojich krídel. Keď ti bude najťažšie, pošúchaj medzi prstami jedno z nich. A komu to pierko patrilo, ten priletí do tvojej blízkosti. Ráno ju bratia vzali na krídla a odniesli do hustej hory,
k jednej studničke. Do hrubizného buka vyďobali dieru, kde sa mohla uchýliť pred nečasom a divou zverou. Všelijakými zelinami, korienkami a plodinami sa živila. A tam, ukrytá pred svetom, šťastlivo prežila 3 roky. Až raz... Vaša jasnosť, psi zacítili stopu. Veď už je na čase. Celý deň týmito pustými horami blúdime a ešte sme živého tvora nestretli. Vysvedli sme i vyhľadli. Pečienka s dúškom studenej vody by dobre padla. Dívajte sa, vaša jasnosť. Jedno prianie sa vám splnilo. Prameň a v ňom číra voda ani kryštáň. Dolu z koni. Občerstvíme sa. Ešte keby nám tak dáka srnka do oka padla. Nože sa pozri, sluha. Prečo tie psi na ten buk tak dorážajú? Pane, pane, je tu najkrajšia srnka, akú som kedy videl. A kdeže je? V tomto buku sa ukryla. Veď srnka nie je líška. Ukáž. Dievča. Krásne dievča. Nože jej pomôžte von. Kde si sa tu vzala, krásne stvorenie? Odpoveď. Hovorí s tebou sám najjasnejší kráľ. Nebodaj ju naše psi vyľakali. Možno, že je nemá. Nech je akokoľvek. Nenechám ju tu. Zbrojnoši, sadajte na kone. Vraciame sa do zámku. Asi sa im poľovačka zle vydarila. Alebo až veľmi dobre. Hľada, dívajte sa, mamo. Kráľ dako pred sebou v sedle nesie. Dievčisko. A aké krásne. A veruje to tak. Nevestu si privádza. A ja ostanem na oco. Nerev mi tu. Neboj sa. Nájdeme spôsob, ako ju od kráľa otrhnúť. Slzy si poutieraj a pekne sa usmievaj. Ideme kráľa a jeho hostia privítať. Mali sme šťastie. Na miesto srnky sme hľa toto krásne stvorenie v pustej hore ulovili. Naozaj si mal šťastie, kráľu. Vítaj, krásavica. A čo nič nevraví? Varie nemá. Keď sa uspokojí, hádam i reč sa jej vráti. Tu ti ju dávam do opatery, komorná. A tvoja dcéra nech jej robí spoločničku. Vykúpte ju, zlaté vlasy jej učešte a keď si odpočinie, vyobliekajte ju do najkrajších šiat, aby sa jej nejaká kráľovná pod slnkom nemohla rovnať. Aj tak bolo. Hoci mlčala ako ryba, kráľ z nej oka spustiť nemohol a onedlho dal svadbu vystrojiť. Ale ona ani pri sobáši slovka nepreriekla, len hlavou prikývla, že kráľa ľúbi a do smrti mu verná ostane. Ale ich šťastie netrvalo dlho. Vaša jasnosť, prečo nás rušíš? Nevidíš, že s kráľovnou raňajkujeme? Vaša jasnosť, prišiel posol z polnočnej krajiny a hodil medzi brány krvavý meč. To znamená, že sa nám prichodí do vojny hotoviť. Prikazujem zbrojnošom, aby dobre nabrúsili meče. Choď! Počula si, moja drahá. Práve teraz ťa tu musím nechať, keď sa ti má narodiť dieťatko.
Komorná! Čo si želáš, kráľu? Kým budem preč, o kráľovnú sa budeš starať ako o vlastné oči. A o všetkom, čo sa tu bude diať, mi po poslovi pošleš správu. Spoľahni sa, pane. My sa s dcérou o kráľovnú dobre postaráme. Mamo, už je na svete? Už. A čo sa jej narodilo? Syn. Ukážte. So zlatými vlasmi a zlatou hviezdou na čele. Keď ho kráľ uvidí, bude ju mať ešte radšej. Nikdy to dieťa neuvidí. A čo s ním spravíme? Vyhodíme oknom. Nech ho voda pohltí. Prečo to pred ňou vravíte? Nevidíte, ako vypliešťa oká, ale... Nech. Aj tak to nemôže nikomu povedať. A namiesto syna jej do postele dáme štenia. Nech kráľ vie, akú pozorku si vzal za ženu. Otváraj okno. Pierko, Pierko, kde ťa mám? Nech ťa v prstoch pošúcham. Bratia, bratia, pomáhajte. Chlapcovi zahynúť nedajte. Mamo, taký havran priletel pod oblok. Priletel ako na zavolanie. Nech si to chlapča radšej havran vezme a v hore rozďobe. Voda by ho mohla vyvrhnúť. A ty, havran, na. Vaša jasnosť, prišlo posolstvo zo zámku. Konečne. A s akou zvesťou prichádza? Je to chlapec? Dievčatko? No čo mlčíš? Ani jedno, ani druhé. A čo potom? Odpuste, vaša milosť. Kráľovná vám povila šteniatko. Šteniatko? Myslel som, že naše víťazstvo nad kráľom polnočnej krajiny oslávime spolu s narodením syna. A ona ma takto potešila. Nedívaj sa na mňa tak smutno, žena moja. Nech sa už čokoľvek stalo, aj tak ťa neprestáva mať rád. Vyhnať by si ju mal, kráľu. Veď je to pozorka. V pustej hore si našiel pod istým dcéru vlkodlaka. Čo iné sa od takej dá čakať? Neubližuj jej, komorná. Nie je ona taká, za akú ju máš. Vo svete sa všeličo zlé prihodí, ale raz sa všetko na dobré obráti. Však žena moja utešená. Len aby si sa znovu nesklamal. Počase musel král zase do vojny, lebo zo západnej krajiny veľké vojsko vytiahlo proti nemu. Kráľovnej sa znovu narodil syn so zlatou hviezdou. Ale keď sa kráľ vrátil z víťazného boja, našiel pri nej mačiatko, ktoré jej komorná podvrhla na miesto chlapčeka. A toho tiež hodila havranovi, čo práve preletel pod okno. Vravela som ti, kráľu. Je to pozorka. A pozorku, ako prikazuje zákon, treba zmárniť. Lebo kým bude žiť, potomka sa nedočkáš. Keď si však vezmeš moju dievku... Pozri jej do očí. Taký pohľad nemôže mať dcéra vlkodlaka. To sa len tak pretvaruje, aby ti ešte viac trápenia privodila. Neverím ti, komorná, ale ak sa to stane do tretice, dávam ti svoje kráľovské slovo, že bude po tvojom.
Mamo, čo sa jej zase narodilo? Dievča. So zlatými vlasmi a zlatou hviezdou na čele. Ukážte. Joj, je ešte krajšie ako jej bratia. Aj to hodíme Havranovi? A čo iné, ak chceš byť kráľovou ženou? Keby to kráľ vedel, ten by nám dal. Nikdy sa o tom nedozvie. A keď sa vráti aj z tejto vojny domov, nájde pri žene na miesto dcery trúchle drevo. Trúchle drevo? Teraz už naozaj uverí, že je to bosorka. Ale vás, mamo, nejaká bosorka neprevýši. A nerehoca, otváraj už aj oblok. Treba ho čím skôr odpratať. Pierko, Pierko, kde ťa mám? Nech ťa v prstoch pošúcham. Bratia, bratia, pomáhajte. Cérke zahynúť nedajte. Á, mamo, Havran, ako by vedel, čo ideme robiť. Netáraj, vždy tu dáky obletuje. A ty, Havran, na... Komorná, naozaj toto trúchle drevo povila miesto dieťaťa? Moja dcéra je svedkom. Teraz je už nad slnko jasné, že je to dcéra vlkodlaka. Nechce sa mi stále veriť. Dal si svoje kráľovské slovo, že ak do tretice... Nepripomínaj mi moje kráľovské slovo. Keď som ho dal, nuž ho aj splním. Nech teda stráže odvedú kráľovnú pred sudcov, aby ju odsúdili ako bosorku. Ach, ty moja krásna, nešťastná žena. Veru, že nešťastnica. Za bosoráctvo bol len jediný trest. Trest smrti od katovej sekery. A ona, úbožiatko, aby bratov vyslobodila, ani slovko nepreriekla na svoju obranu a odovzdanie v šírom poli predstúpila pred kata. A ten už len čakal na znamenie od kráľa. Moja drahá, máš poslednú možnosť povedať niečo na svoju obranu. Alebo vyslov ľútosť. A keď ani toto nie, požiadaj aspoň o milosť. A všetko ti bude odpustené. Mlčí. Mlčí ako hrob. Kat, konaj svoju robotu. Čo sa to deje? Nebo počemnelo. Čierny Havran, prídite, Čierny Havran. Stoj! A ty, kráľu, tu máš tohto pekného chlapčeka a povaruj si ho. Dívajte sa, ľudia. Chlapec so zlatými vlasmi a zlatou hviezdou na čele. Král si ho privinul. Král sa s ním hral. Mamo, vedie to ten chlapec, čo sme ho vyhodili oknom? Robte dačo. Tvoja milosť, Kat čaká. Na zábavku bude čas aj potom. Máš pravdu. Kat! Hop, Kate, stoj! A ty, kráľu, tu máš ešte jedného chlapca. A povaruj si ho. Ľudia, veď tí chlapci sú si na vlas podobní. Utešené deti, dívajte sa, ako sa ku kráľovi túlia. Kráľu, nie času na zábavky. Kate, do roboty! Hop, Kate, stoj! A ty, sestra, povaruj si dcérku. Avrav,
Práve uplynulo 7 rokov. 7 mesiacov, 7 týždňov a 7 dní. Vrav, žena moja, čie sú tie prekrásne deti? Naše. Môj kráľovský manžel. Tvoje a moje. Žena moja najdrahšia, odpusť mi, ak môžeš. Mamo, veď tie havrany sa na mládencov premenili. Juj, zle je, dievka moja. Vytraďme sa voľak ďalej čím skôr. Akí krásni mládenci. Veď ty sa na kráľovnu ponášaš. Bratia moji, bratia, vďaka vám. My ti ďakujeme, sestra naša milá, že si z nás kliatbu sňala. Počúvaj, muž môj. Kvôli ním som mlčala až po hrob. Mlčala som, keď mi komorná s dcérou deti brali. Keď mi miesto nich do postele šteniatko, mačiatko a drevo dávali. Aj vtedy, keď si ma ty, môj najmilší, do rúk kata vydal. Ale všetko je už, chvála Bohu, za nami. Do smrti si neodpustím, že som sa dal o tej Ježibaby oklamať. Komorná i s dcérou, vstúpajte pred kráľa. Milosť, milosť kráľu, zľutuj sa. Chceli ujsť pred zaslúženým trestom. Kráľovský švagre, tu ich máš. A súď ich spravodlivo. Zmiluj sa nad nami, kráľu. A vy ste sa nad mojou nevinnou ženou a jej deťmi zľutovali? Povedz, moja milá kráľovná, aký trest si tieto ukrutnice zaslúžia? Keď som na sklenom zámku prosila za svojich zhavranilých bratov, havran kráľ mi povedal, veľký hriech, veľký trest. A museli svoje veľké previnenia dobrými skutkami vyvážiť. Najprv havranie deti kantrili a potom mladé havrany strážili. Havran kráľ by, hádam, prijal ďalšie dve varovkyne. Správne, správne, správne. Havran kráľ, ako vidím, prišiel si si po ne. Správne vravíš, správne. Tak si ich ber. Kráľa! Havran kráľ odlieta! A za ním dve vravy! Lala, deti, havran letí ponad mestské brány a za ním dve vrany. Kdeže vrany, kdeže? Do vysokej veže. Do vysokej veže? Na sklený zámok strážiť deťom spáť. A všetci od tých čias žili spokojne, kým nepomreli.